Môj výraz tváre si myslím, že hovorí za všetko. Čo sa stalo? Stalo sa to, že vlastne vôbec to nemalo vyzerať takto, jak to vyzerá. Tam ani netreba komentár. Gebuzina najvyššieho kalibru. Iný názov to malo. Môj prvý dojem je, že... Celé zle, ja viem. Nestíhala si, to vidím. Môže trochu zachrániť chuť, samozrejme. Strašne, ako čakal som, že aspoň sklenený pohár to bude nejaký ako na zmrzlinu. A dostal si poharis. Možno, že keď naozaj vyhrá tých 1000 eur, tak investuje to aspoň do šalok. Úprimne, ak by to aj zachránila chuť, tak mne vadí, že je tam vlastne ten polotovar. Radšej si ho tam nemusela dať. Jednoducho toto mi prišlo ako výsmech tejto relácie. Ten dezert s tými rozmočenými cereáliami není dezert. To je úplná f***ka v pohári. V preklade guloparno. Bohužiaľ sa mu nevyhnete. Ivana, tvoji hostia vyzerajú, že sa toho dezertu trocha boja. Odvahu spod cereálií na vás nič nevyskočí. Určite. Celé som to pokazila, ja sa priznávam. Ale nechutí ten krém až tak zle. Ja mám rada banány, takže je v pohode. Neviem, či dá sa na to povedať, že je to dezert, skôr nejaké... raňajky, ale nechcela by som tým moc raňajkovať, ale akože okej. Okay. Tak strašne veľa som od teba čakala, že ty to dáš určite, vieš, a ma to vlastne strašne sklamalo toto. Aj mňa to sklamalo veľmi, lebo som vlastne vôbec nechcela niečo takéto, aby z toho vzniklo. Celou prípravou vlastnou som to nejak b***kala, tak bohužiaľ. Ja mám chuť plakať, ja som stratila reč už. Ale viete, čo ma prekvapilo ešte viac, že tam nedala vegetu. Také mi to príde, že máme čo chodne, keď sa niečo spravím, vieš, že tak doma pre seba prítelke. Hej. Dám si to prítelke a nikomu to nepoviem, vieš, tak mi to príde, ale... Nikomu to nepoviem. Zapierať, zapierať, zapierať. Chápem. Toto by som zatajila aj sama pred sebou. Tiež to tak mám, že chuťovo vlastne... to dobré, len teda nefotím si to napríklad, vieš. Ja už sa k tomu dezertu nechcem ani vyjadrovať, lebo zdvíha sa mi z neho žalúdok ešte teraz. Ale šálka je pekná. Mňa keď niekto nás tak to je proste strašné. Ja už tedy sa neviem udržať a si to proste. Ja viem, ja som z toho plne vedomá a bohužiaľ. Jej rečou som jej musela povedať proste, že to pokazila úplne.